ešte na vedľajšom zimnom štadióne v Bystrici, ktorý nebol krytý a bolo tam strašne veľa snehu. A myslím si, že v ten deň, ja neviem, mohol som mať nejak 4 roky a išli sme s rodičmi korčulovať, ale keďže tam bolo toľko snehu, tak to bolo viac chodenie ako korčulovanie. No. Keď sme boli vlastne maličky, ešte bol ten komunizmus a tých správ z Ameriky nebolo až tak veľa, takže som skôr sledoval tých českých alebo slovenských brankárov, ktorí boli práve v reprezentácii a postupom času už ako tých informácií prišlo viac, tak sa mi začal páčiť Brodor a potom som mal aj tú čest s ním trénovať a pozrieť si ho na vlastné oči, takže asi on, ale už čím ďalej, tým viac nepozerám nikoho, pozerám všetkých a od každého si chcem zobrať to najlepšie. No. Paradoxne začala nie veľmi dobre. Začala mi na Slovensku a ten angažmá vo Zvolené sa mi moc nepodaril a práve preto som sa potom vracial naspäť do Bieloruska, kde som predtým pôsobil 2 roky a podarilo sa nám vyhrať majstra. Čiže a ešte takým spôsobom, že sme vyhrali štvrťfinále, semifinále, aj finále, každú sériu na nulu. Čiže to bolo niečo super a vyhral som síce už druhý raz majstra, ale tento si vážim oveľa viac ako ten predtým. No. Akože najdôležitejší gól v živote som ešte nedal, ale pokúšal som sa o to viackrát. Niekedy som skôr ten gól dostal, no. Keďže som trafil protihráča a tento dával do prázdnej, ale jedenkrát už sa mi tak podarilo, že to pekne letelo na druhú stranu, ale skončilo to meter od brány, čiže budem sa ďalej pokúšať. Len nemôže to byť iba o jeden gól, lebo to by sa asi tréner na mňa hneval. Tak najdojemnejšie okamžiky som zažil také skôr smutné. Prvý je taký, ktorý ma zastihol v Dyname Minsk. Išli sme hrať do Omska a vlastne práve tento zápas bol prvý po tej smrti Čerepanova a bolo to strašne emotívne, dojemné a tento zápas som aj začínal chytať, čiže ešte boli tam aj slzy a nebolo to nič príjemné. No a vlastne neviem prečo, či to priťahujem, alebo niečo také sa stalo vlastne aj po tej tragédii v Jaroslavli. Zase v Trenčíne robili rozlúčku Pavlovi Dimitrovi a znova som tam bol. Tento raz som už nechytal, tak sa to dalo zvládnuť lepšie. No najobľúbenejší spoluhráčky, že som brankár, musí byť teda brankár. No, mám takého priateľa, ktorý vlastne si ma zobral pod krídla, keďže som v tom Bielorusku strávil tak dlho, tak áno, je to Rus s bieloruským pasom, Dmitrij Karpikov. A vlastne boli sme spolu 4 roky, ale stále sme v kontakte a on ma naučil rusky a všetko sa o mňa staral, čiže bol taký môj ocino, ak by som to tak povedal, čo sa týka Ruska. A veľmi dobre sme vychádzali a stále sme v kontakte a pomáhal mi so všetkým a ja som pomáhal zase jemu. Najťažšie sú vlastne tie, keďže som tu sám, tak není to jednoduché, ale najhoršie na tom všetkom sú tie sviatky, keď ste bez tých svojich blízkych. A čo sa týka zase hokeja, tak určite neznášam letnú prípravu, ako vôbec ma to nebaví a najradšej by som ju vyškrtoval, ale bohužiaľ bez nej to nejde. No, takže to je také druhé, čo sa týka zase tej hokejovej stránky. No. Moja maminka mala taký sen, aby som vyštudoval vysokú školu ako aj ona. Aha, ono sa mi na tú vysokú školu aj podarilo dostať. Mal som byť učiteľ telesnej výchovy a geografii, tak asi tým, ale po prvom semestri samozrejme nedostal som sa ani ku zápočtom, nie to ešte ku skúškám. Skončilo to, začal som hrávať už behom toho roku vlastne profesionálny hokej a keďže nemal som nejaký špeciálny individuálny plán, tak sa to stíhať nedalo a ak mám pravdu povedať, vôbec toho neľutujem. Myslím si, že mám strašne veľa známych, aj ktorí sa pohybujú v nejakom biznise a tak, nemajú vysoké školy a dokázali strašne veľa. Mám konička a to je golf.
dosť často a vlastne ak by dosť často. To je ešte malé slovo vlastne, stále keď mám voľno, tak sa venujem tomuto. Manželka je už aj nahnevaná na to niekedy určite. Cez víkendy sa musím potom venovať deje, ale keď je leto, alebo aj teraz behom sezóny, keď je ešte priaznivé počasie, tak chodím tam a je to vlastne také príjemné. Prechádzka s tým, že aj niečo robíte, nejaký šport vlastne, no, ktorý bude už olympijský. Ja by som túto otázku aj zmenil. Môj najväčší fanúšik je aj môj najväčší kritik a strašne to prežíva. Je to moja mamina a ak mám pravdu povedať, ani nechcem, aby chodila na hokej. Lebo keď ju vidím, tak som iba s nej nervózny. Takže ale viem, že mi strašne fandia všetci doma alebo známi, ale myslím si, že treba si vážiť každého fanúšika, ktorý príde. Ale fanúšika nie takého, ktorý je s vami iba keď sa darí, ale aj keď sa nedarí a tých není zase až tak veľa. To dúfam, že to pôjde ďalej takto, ako to zatiaľ ide. Čo sa týka mňa, no ale myslím si, že potrebujeme získavať body a teraz sa trápime. Mojím takým prianím mi bolo, kebyže sa dostaneme do toho predkola a už potom, čo sa urobí, to sa urobí, ale chcel by som určite hneď prvý rok okúsiť to české playoff. Aký je to pocit, lebo v telke som to pozeral viackrát a tá atmosféra na tom playoff sa mi podobala tej atmosfére, čo sme mali v Litvínove. No. Takže určite pred takou kulisou sa hrá dobre a dúfam, že to dokážeme, no, a že to tam dotiahneme.